Vítajte na kanále XYTM. Rád by som vám dnes predstavil svoje EDCčko, čiže veci, ktoré nosím každý deň za sebou. Začnem takýmto klipom na papierové peniaze, keďže nenosím klasickú peňaženku, tak používam toto. Aj ako každý človek v dnešnej dobe nosím so sebou mobil, toto nie je môj, toto je priateľký mobil, keďže svojím telefónom natáčam toto video. Ďalej som za sebou samozrejme kľúče od bytu, na ktorých mám nejaké také drobnosti, ako napríklad tento malý otváračik na konzervy. Ďalej mám USB kľúč a samozrejme kľúče. Ďalší zväzok, ktorý používam v práci, na ňom mám takýto maličký šikovný zapaľovač, ktorý je vodotesný. Neuniká z toho palivo, keďže to je zašrubované. Je to vodotesné, malé, šikovné, stojí to nejaké 2 eurá. Ďalej mám takýto šikovný malý túlik Lederman Micro. Nie sú to kliešte, sú to nožnice. Je to kopec ďalších iných funkcií, ktoré sa môžem pomenovať v ďalšom videu. Toto. Ďalej mám tu takéto šikovné oko, ktoré som si zadovážil z Číny. Tu mám ich dve ako poistku, keďže keby náhodou jedna polila, je to takéto šikovné, dá sa to rozšubovať. Vložiť sa do... Zaviesiť na to vlastne čokoľvek človek chce, kľúče, nejaké náhradíčko, proste čokoľvek. A je to pevné, drží to. Šikovná vec. Hľadal som nejakú alternatívu ku klasickým týmto karičkám väčším, pretože podľa môjho názoru veľa nevydržia. Takže toto sa mi zdalo ako celkom vhodná alternatíva. Prejdem k samostatnej časti a to je táto kapsička od výrobcu Maxpedition. Je to model FR1, ktorá je vlastne pôvodne myslená ako lekárnička. Je tu kopec uchytov, na ktoré sa dá uchytiť kopec ďalších vecí, napríklad ďalšie menšie modely od Maxpeditionu, menšie kapsičky. Ja tu mám napríklad nôž, reflexné pasiky, na klipe mám takýto slzný sprej. Táto časť, to ramienko alebo trak, alebo ako to mám nazvať, nie je dodávaný s touto kapsičkou. Na Slovensku som nenašiel žiadneho výrobcu, ktorý by to predával. Kúpil som to z obchodu z Čiech. Cena je zhruba 40 eur. Je to veľmi šikovná kapsička. Mal som menšiu od Trexportu, do ktorej sa mi už ale nevošli nejaké veci, tak potrebal som niečo väčšie, šikovnejšie a našiel som toto. Prejdem k tomuto nožu. Hľadal som nejaký malý nôž, ktorý by sa mi vošiel do krabičky, ktorá je vnútri, ukážem vám neskôr. Hľadal som nôž, ktorý by sa mi vošiel do takej plechovej krabičky, akože malý nôž do survival kitu. Na internete som našiel kopu recenzií na výrobcu značky Römer, ktorý má podobný nôž. Možno vám ho niekedy ukážem. Nevlastním ho, ale môžem vám ukázať nejakú fotografiu, ako vyzerá. Našiel som túto alternatívu v Číne. V porovnaní Römer stojí zhruba 30 eur, toto stali v prepočte 5 eur. Takže pre mňa je to silný argument. Má to takúto poistku. Nie je to veľmi pevné, je to z Číny. Je tu uchytka na opasok, ďalej je tu uchytka na nejaký trak alebo takto. Proste dá sa to uchytiť. Svojmu účelu to poslúži, ja to používam hlavne na otváranie nejakých balíkov,
keď potrebujem niečo rýchlo prerezať a nechce sa mi otvárať kapsičku, mám to vonku uchytené takto. Je to šikovná vec. Ďalej tu mám reflexné prvky, keďže od 1. januára 2014 je podľa slovenskej legislatívy potrebné za zníženej viditeľnosti nosiť reflexné prvky mimo chodníka, v obci, mimo obce. Takže mám toto. Hlavne, aby som nedostal pokutu. Ešte čo sa týka týchto uchytov, ja to používam napríklad v lete. Tu vložím politrovú PET fľašu s vodou. Prípadne, ak mám šortky a nevojde sa mi mobil do vrecka, tak si tu dávam mobil. Takto si ho uchytím. Drží to, nevypadne to. Takže asi takto. Tuto je otvor, do ktorého sa dá vložiť nejaký sačok na vodu, papier s perom, proste čokoľvek človek chce. Na tento suchý zips sa dá uchytiť nejaký znak nejakého, ak ste v nejakom klube, znak nejakého klubu, krvná skupina, meno, priezvisko, proste čokoľvek, čo tu človek chce nalepiť, aby to bolo vidno. Ďalej tu mám takýto šikovný malý slzný sprej, ktorý je na karičke, v takom plastovom púzdre. Mám ho hlavne na psov, keďže prostredí, kde sa pohybujeme, ich kopec a nie sú práve priateľskí, takže mám toto. Mám ho už niekoľko mesiacov, nosím ho takto, ako je tu. V tomto púzdre. Zatiaľ som nemal problém, aby sa mi to nejak samovolne odistilo, alebo vypadlo, alebo kopec ľudí sa ma na to pýta, že čo to je, tak hovorím, že slzák, kdyby nieco. Takže takto. Prejdem na samostatný obsah. Kapsičky. Takže mám tu takéto púzdro na karty. Vodický, občiansky, kreditky, klubové karty, ľavové karty proste. Nemám peňaženku, tak používam toto. Ja mám tomu takýto zásobník na drobné. Používam ho často, vlastne dennodenne. Je to praktická vec, keď potrebujem rýchlo pri pokladni vydať. Vyberiem si drobné. Pani predavačka mi vydá, asi si to nabijem. Šikovná vec. Mám tu takéto klieštiky, ktoré sú tie z Číny, cena zhruba 7 eur. Kúpil som ich ako alternatívu k Ledermanovi, keďže Lederman je síce kvalitná, ale samozrejme aj drahá značka. Tak som kúpil najprv toto, tie z Číny. Kvalita je čínska, takže nedá sa to porovnať s Ledermanom veľkosťou, je to zhruba pre porovnanie takto. Nosím obidve, pretože niekedy potrebujem niečo rozťahnuť, vyťahnuť, štiknúť, takže používam obidve. K Ledermanovi Juice C2 urobím možno niekedy samostatnú recenziu. Je to kopec tiež drobných funkcií, ktoré sa zídu v každodennom živote. Mám tu takéto šikovné malé svietidielko značky LED Lancer P2. Zapína sa tuto. Má takúto šikovnú funkciu, neviem, či to bude vidno. Skúsim to. Robí to takéto bodové svetielko. To je takýto šikovný zoom. Je to na jednu AAA batériu. Výdrž netuším, pretože ešte som nikdy nemusel nejak to trvalo používať, takže neviem vám povedať, ako dlho to vydrží. Dá sa to použiť aj takto, že sa to zapne, dá sa to do pusy a máte voľné ruky, dá sa to používať, ak náhodou nemáte čelovku, čiže baterku na hlavu.
Ďalej tu mám zapalovač. Omotané tu mám niekoľko vrstiev pásky na koberec. Rôzne použitie. Mám tu pre príklad, ak by som to potreboval. Ďalej tu mám nôž Victorinox Rescue Tool. Tento nôž bol kúpený s týmto púzdrom. Je to veľmi široké oko. Je to myslené pre záchranárov, ktorí majú oveľa širší opasok ako bežní užívateľia, takže som sa rozhodol, že to budem nosiť v tejto kapsičke. Bližšiu recenziu k tomuto nožu poskytnem extra videu. Ďalej tu mám takéto plastové púzdro na batérie. Je to na 4 AAA batérie, alebo v tomto smere sú to 4 AA batérie. Čiže to vlastne v tomto púzdre sa dajú používať obidva typy batérií, respektíve uschovať. Mám hlavne ako náhradné batérie pre toto svietidlo a keďže pracujem s počítačom, tak ako náhradné batérie do myšky. Mám tu ďalej hygienické utierky, cestujem často vlakom, nejde voda, čistím si týmto ruky. Toto je krabička na prežitie, alebo posledného prežitia, alebo survival kit, ako chcete. V tejto krabičke spravím tiež samostatné video. Sú tam veci, ktoré pokladám ja za dôležité. Ďalej, keďže je tu pôvodom lekárnička, respektíve pôvodne táto kapsička je myslená ako lekárnička, je tu ešte takáto šnúručka, ktorou sa dá táto krabička postaviť takto. Drží otvorená, respektíve v takej polohe, ako ju postavíte. Neviem, či je to vidno. Sú tu oka, kde môžu ísť ďalšie veci väčšie. Ďalej sú tu ďalšie oka, kde môžu ísť také dlhšie veci. A tu sú ďalšie 3 oka, kde môžu ísť ďalšie veci. Takisto je to aj na tejto strane. Tu môže ísť jedna vec a medzi tým môže ísť ešte ďalšia, takže je to šikovné. Keďže to lekárnička pôvodne, tak mám tu aj nejaké veci na ošetrenie, ako gáza, náplasť, reflexná fólia, či už je ako prístrešok, ako prší plášť, ako na ohriatie, ak je niekomu zima a nemá nič iné, bundu, čokoľvek, tak dá sa to použiť. Je tu obväz, ktorý je už, ako pozerám, mierne poškodený. Ďalej, čo tu máme, je to takéto vrecko na zips. Handrička na okuliare, keďže nosím okuliare, prípadne slnečné okuliare. A sú tu strávne lístky, keďže aj ja potrebujem jesť. Mám tu rôzne druhy rýchlo obväzu. Ďalšie žiletka ako alternatíva k nejakému nožu. Ďalej tu mám hygienické alkoholové utierky, hlavne napríklad hlavný účel dezinfekcia, napríklad čepele, ak potrebujete niečo rozrezať, respektíve narezať ránu, tak sa tým dá vydezinfikovať čepel noža, proste dezinfekcia, whatever. A posledná súčasť mojej kapsičky je tento Victorinox Swiss Card Classic. Je ich viacej verzií s rôznymi funkciami. Tento možno popíšem tiež v nejakom extra videu, ak bude záujem. Takže to je všetko. Ešte samozrejme nosím hodinky. Takže týmto vám ďakujem za to, že ste sledovali môj kanál a pamätajte, že šťastie praje pripraveným. Teda buďte v strehu. Ďakujem.